Poslankyne a poslanci mestského zastupiteľstva v Brezovej pod Bradlom sa spolu s primátorom a prednostom mestského úradu stretli v sobotu 30. marca s pracovníkmi mestských lesov. Toto stretnutie iniciovali sami poslanci na mestskom zastupiteľstve vlastne v rámci toho, že si chceme všetci spolu prejsť všetky majetky, respektíve budovy, nehnuteľné, teda nehnuteľné majetky, ktoré mesto vlastní, tak v rámci toho ako prvé teda prišli na rad naše mestské lesy. Preto sme sa stretli v budove, v objekte teda kúpaliska, kde mestské lesy sídlia. Odtiaľ sme sa presunuli sem na hájenku, ktorú obhospodaruje polovné združenie Klenová, kde sa teda momentálne pobavíme o tom, akú funkciu mestské lesy na Brezovej plnia v lese. Je tu riaditeľ mestských lesov, pán Slovák, je tu odborný lesný hospodár, pán Ondrejčka, je tu pán Žíde, ktorý je za dozornú radu, aj pani Ciranová, tá je aj poslankyňa. Takže nám v podstate všetkým spoločne, aj mne, aj poslancom, vysvetľujú, na základe čoho, akých podmienok sa vlastne starajú o lesy, ktoré má vo vlastníctve naše mesto. Jedná sa spolu o 1700 hektárov, na ktoré je vypracované na každých 10 rokov etát, tzv. Plán starostlivosti o les, ktorý presne teda hovorí, určuje, kde sa môže rúbať, koľko sa môže rúbať, čo sa musí vysadiť nové, koľko sa musí vysadiť, koľko je hospodárskych lesov, koľko je ochranných lesov. Takže my sme v podstate chceli s poslancami len vedieť, ako to na tých lesoch funguje a akým spôsobom dochádza k tej ťažbe, kde to drevo končí, za akú cenu sa napríklad momentálne na trhu predáva. A takisto sa chceme ísť pozrieť spolu do lesa, do určitých teda rubných hôr, ako sa hovorí, aby sme aj tam na mieste videli, ako tá ťažba prebieha, či sa ťaží v holorúboch alebo len v prebierkach. A takýmto spôsobom by sme chceli v podstate aj približiť prácu tých mestských lesov na mestských lesných pozemkoch, aby sme aj túto činnosť v podstate približili verejnosti a, ak by som tak mohol povedať, stransparentnili. Mestské lesy sú povinné dodržiavať plán starostlivosti o les. Hospodárenie v lesoch sa môže vykonávať na základe plánu starostlivosti o les, čo je záväzný dokument pre každého obhospodárovateľa. Vytvára sa na 10-ročné obdobie, schvaľujú ho orgány štátnej správy, to znamená okresný úrad, odbor pozemkový a lesné sídle kraja. Po vyjadrení všetkých dotknutých organizácií životné prostredie sa takisto k tomu vyjadruje. Po súlade všetkých dotknutých tohto konania sa schváli tento plán starostlivosti o les a záväzné ukazovatele z neho sú potom ročný etát, čo je výška ťažby za decénium 10 rokov, ktorý sa nesmie prekročiť, a takisto výška ťažby za jednotlivé dielce, ktorá nesmie prekročiť 15%. Pracovníci mestských lesov odpovedali na otázky poslancov a vysvetľovali im, čo znázorňujú mapy, ktoré im predložili a na ktorých sú graficky znázornené miesta, ťažby a výsadby. Potom sa spolu vybrali do lesov, aby si tieto miesta osobne pozreli. Navštívili sme časti, kde boli porasty, ktoré boli určené na obnovu, kde prebieha obnova, či už je v pokročilom štádiu alebo započatá. Ak sa vykonáva obnova, vykonáva sa buď prirodzenou cestou, to znamená prirodzeným zmladením. Na miestach, kde je problém, aby dreviny sa prirodzene zmladili, sa používa umelá obnova, to znamená zalesňovanie. Takže navštívili sme lokality, kde sa robilo toto umelé zalesňovanie, kde sme si pozreli jednotlivé plochy, a pozreli sme si a posúdili sme aj ujatosť jednotlivých tých ploch. Nakoľko v minulosti boli obdobia, alebo tie klimatické zmeny sú také, že sucho je veľkým faktorom, ktorý má vplyv na ujatosť sadeničiek, tak niektoré z tých sadeničiek boli neujaté, ale po kontrole sme zistili, že to bolo zapríčinené suchom, nakoľko po zalesnení v minulom roku 3 mesiace nepršalo. Spomínaný stav omladenia sa vyskytol v lokalite Rovne. Takže tie suché sadeničky, ktoré tu boli, tie boli z toho dôvodu, že minulý rok po zalesnení prišlo sucho, asi na koľko bolo, 2 mesiace nepršalo potom. No a tým, že 2 mesiace nepršalo, tie sadenice nemali vlahu a nemohli sa ujať. Takže
Tá sadenička borovicová uschla a vidíme ten koreň. Je úplne v poriadku, je tu problém fyziologické sucho. Keď to zlomíme, je to suché, nie, že by to bolo zle správené. Koreň ešte mal nejakú vlahu v sebe. Zdenko Žídek vysvetlil na mieste poslancom, prečo sa skracujú korene na sadeniciach. A do tejto pôdy sa má zasadiť štichár, je na 10 cm dlhý, spraví brázdu. Keby tam dal celý ten koreň, tak je takto stočený, trčí von. Keď korenok trčí von, tá sadenica uschne. Koreň sa zakráti, to sa robí prirodzene pri buku, borovici, pri dube. Kvôli tomu sa škôlka aj podrezáva tá sadenica, aby vytvorila hore, prekorenila. Takže keď sa zasadí, keď je skrátený, tak tie vlásočnice, ktoré sú na vrchu, začnú prirastať tam, v tej vrstve, ktoré potrebujeme. Na spodu by to nemalo zmysel, keby mal trčať ten korienok von. Takže je to úplne prirodzená vec, že na sadenicách sa poskracujú korene na potrebnú dĺžku, aby sa dalo zasadiť do tejto plitkej pôdy. Tu je plitká pôda. Na tomto vývrate je to celkom pekne vidieť, že materská hornina je len pár centimetrov, teda humozná vrstva je len pár centimetrov a už tu potom nastáva materská hornina, čo je v tomto prípade tvorená dolomitom. Dolomit je priepustná vrstva, takže voda, ktorá tu aj padne, tak sakuje do podložia a neostáva pri vrchu, tým pádom aj tie dreviny nemajú toľko vlahy a nemajú také podmienky, aby mali taký prírastok ako niekde na hrubých humozných pôdach. Po tomto stretnutí má primátor Jaroslav Ciran pripravené určité zmeny. Rozprávali sme sa už s riaditeľom mestských lesov v podstate o tom, že by sme boli neradi, aj poslanci sa tak vyjadrili, aby v našich mestských lesoch sa robili holoruby, či už do 3 hektárov alebo nad 3 hektáre. Boli by sme radi, keby ťažba prebiehala rebierkovým spôsobom, na čom sme sa už aj teraz dohodli. A ďalšia novinka alebo taká nová vec by bola, boli také štvrťročné hlásenia, ktoré si dohodne s pánom riaditeľom mestských lesov o tom, kde ťažba momentálne prebieha, v ktorom ucelenom lesnom poraste, pod konkrétnym číslom, koľko je tam naplánovaný výrub, koľko sa tam vyťažilo, za akú cenu sa to drevo predalo, aké sú teda výnosy, aby sme mali prehľad o tom hospodárení v takých štvrťročných intervaloch, o čom by som ja potom samozrejme informoval aj poslancov, aby sme mali všetci spoločne prehľad o tom hospodárení v našich mestských lesoch.